Milí priatelia, tak dovolte, aby som aj v tejto chvíli nielen za seba, ale aj za publicistu, za novinára, za spisovateľa, za vedca, za historika, za vysokoškolského pedagoga, vo svojom mene, ale aj v jeho mene, profesora Jozefa Darmu, ktorý v tejto chvíli je vedľa mňa, zhodnotil ešte v krátkosti to. Veľa ľudí sa ma pýta, že mnohí vo vláde, ktorí sú absolútni diletanti, absolútni amatéri, na čele s našim premiérom, na čele s predsedom parlamentu Borisom Kolárom, ale aj mnohí podpredsedovia, medzi nimi aj podpredsednička vlády Remišova, bábko herečka. Ty veľmi dobre vieš, Jožko, že my máme vzťah k umeniu, ku kultúre. A ja by som odkazal Veronike Remišovej, ktorá reprezentovala Kiskovú stranu, aby ona sa radšej venovala tomu bábkoherectvu, aby sa venovala tomu divadlu, keď ho teda tak mala rada vo svojej domene. Ale osobne som presvedčený, že absolútne čírou náhodou je na svojej pozícii podpredsedničky vlády. Keď pozerám jej vyjadrenia a pozerám jej rozhľad, ktorý má, je to veľmi plitké, je to povrchné a je to bez akékoľvek odbornosti. Preto vyzývam všetkých, pokiaľ nemáte rozhľad a vysokoškolské vzdelanie adekvátne k vášmu smerovaniu a vašej pozícii, ktorú ste náhodne dostali, aby ste sa radšej vzdali a neškodili slovenskému národu. Aký je tvoj názor na odbornosť podpredsedničky vlády Remišovej? Pozri sa, toto, čo sa deje, to je sebevražda národa. Ja tým nechcem obnovovať, obviňovať ľudí z mladej generácie, ktorá je dneska vo vláde. Ona sa tam nechala manévrovať, pritom nemá základný potenciál prameňa, bytia, existencie tohto národa, čo tento národ už si uložil do svojho rodokmeňa a do svojho prameňa života. Toto nepoznajú. Preto oni nemali by dopustiť, aby oni vyradili dneska celú starú strednú generáciu, nielen nás už penzistov, ale strednú generáciu 50-tíkov, ktorí dneska nerozhodujú a že toto to máme, čo mám na strede, to je sebevražda. Ich aj vlastná sebevražda. A toto sú záležitosti, ak nás nechajú odísť túto generáciu. Samozrejme vygumujú pamäť, bude dlho trvať, a aby sme sa dozvedeli vlastne, ako sme žili. Toto sú a naše predchádzajúce generácie. Kam dospel slovenský národ týmto svojim posolstvom, svojimi vynálezmi, osobnostiami a tak ďalej. Oni si robia svojich osobností, koho? A pritom nespomenú nikoho a gumujú. Preto sa napríklad aj zrušila knižnica Matice slovenskej, aj dokumentácia sa zobrala, lebo tam robí réžia, aby sa tam nedostali ľudia, staršie generácie a osobnosti, ktoré by tam mali byť. Čiže nepoznáte súvislosti. Ja by som ešte povedal, že dneska je veľmi moderné používať slova digitalizácia, technológia, investície a cestovný ruch a regionálny rozvoj v spojitosti aj s podpredsedničkou vlády Remišovej. Už vidíme teraz na kauzách, ktoré sú, že dochádzalo k odpočúvaniu, dochádzalo ku kauzám za pomerne krátky čas pod jej vedením. Myslíš si teda, Jožko, že je ona vhodná adeptka na podpredsedničku vlády Slovenskej republiky? Pozri sa, ja si myslím, žiaden nie je, čo tam je vo funkcii vhodný na to, aby bol tam, môže byť asistentom, ale tam má sedieť človek, ktorý má 50-tník, ktorý je v podstate zrelý človek, ktorý má poznanie, ktorý je prameňom, je v prameni života, histórie, národa, bytia. Aký je tvoj názor na Borisa Kolára, o ktorom je známe, že má niekoľko detí? Je to človek, ktorý, by som povedal, morálne absolútne ponížil najväčší zákonodárny orgán Národnú radu Slovenskej republiky. Vieš, ja by som bol tohoto názoru. Stiahnime my, že budem teraz zisťovať, kto sú títo a kto sú hinti a čo majú, aké majú hriechy a tak ďalej. Dedole tam dajú ďalšieho a tak ďalej. Jednoducho oni to potrebujú, aby ľudia ich otrávili, aby ich izolovali, aby prestali mať záujem o verejné veci. Veď toto všetko je so všetkým súvisí. Čiže aby ľudia prestali mať záujem o verejné veci, preto sa dejú tieto veci? Áno. Čiže aby znechutili vlastne ľuďom verejný záujem. Aby sme sa takto len stretali, tuto, že ideme na kávu. Atomizovali, aby atomizovali slovenský národ.
A čo tým chcú docieliť? Čo? Čo tým chcú docieliť? Vlastný prospech? Samozrejme, však my sme obeťou prospechu svetovlácov, však prvou svetovou vojnou si kolonizátori prišli deliť Európu. Nie? Čiže za tým je vlastne len osobný prospech. Presne tak. Mamon, peniaze a teda vlastne likvidácia Slovenska. Toto je dneska je stále moci rasizmus. Vyvolené rasy, ktorá je, má šestýpú hviezdu tým, že získala Gogoltov a potom má 5 lebe 5 kontinentov planéty. A komunizmus je komúna, to je i kresťanský princíp, každému podľa jeho potrieb. Plne súhlasím, ja by preto, som si... Preto kompromitovali vládu takú, lebo onakú, oni chcú, aby týmto napríklad tým, že Pontia Piláta kompromitovali. Teraz tohoto a tak ďalej. Jednoducho toho, čo vykonal, ten je hlavný Judáš. Ja by som si dovolil ukončiť túto politologickú, ale aj kultúrno-osvetovú úvahu týmto nasledujúcim citátom Jozefa. Národy, ľudstvo, aké a koho búrky, meče moci nad vami sa zdvihli, krvou a zbojstvom zaplavujú zem, vám kradnú zem, tú vám som daroval božskom pri zákone. Zdvihnite kríž a vyneste ho zo satanskej tône. Môj kríž, Golgoty, Satan aj pre vás chystá kríž. Môj kríž nepodlahol smrti. Nie, vy, Satan, skončí život vašim žitím v smrti. Zostávam s vami, národy, na istôt božských plť. Aj to sú slova velikána Jozefa Darmu, profesora, novinára, historika, básnika, spisovateľa, vedca, vysokoškolského pedagoga, publicistu a mnoho ďalších, naozaj významnou osobnosťou. 20 rokov ma vyhodili, som bol 35 rokov, 57 som sa vrátil do života. Venoval som spevokol, založil som spevokol, kantus a tak ďalej. Ja by som, milí priatelia, na záver odľahčil v posledných sekundách tohto komentára to, že vlastne o čom teda je podpredsednička vlády Remišová, keď ideme štruktúrovo, Matovič, Remišová, Kolár a jednotliví ministri. Pani Remišová, ostaňte babkoherečkou, to vám ide zrejme dobre. Naučte sa rozprávať, pretože to vám nejde vôbec. Verklikujete, opakujete dve súvetia dokola a hlavne koktáte a zajakávate sa. Preto vás poprosím, reprezentujte vládu tak, ako sa patrí. Vieme, že nie ste v tom sama, je vás naozaj mnoho, ktorí majú tento zjavný defekt svojej osobnej vedomosti a osobnej skúsenosti, ale pracujte na sebe a reprezentujte Slovensko a vládu tak, ako od vás verejnosť očakáva. Pokiaľ si na to netrúfate, radšej odstúpte a choďte kade ľahšie za pánom Kiskom, tak ako sa on veľmi rýchlo stiahol, môžete ho nasledovať aj vy. Ja by som chcel ešte dodať k tomu. Ja napríklad aj z tejto mladej generácie, ktorá teraz je, ja nemôžem polemizovať tomu, lebo oni svojimi ideály predstavujú. Ja s tým aj súhlasím. Lenže podstata je taká, že na toto, aby to mohli realizovať, na to nemajú základné páky, ktoré nemajú nič, oni sú obeťou. Preto aj ťažko sa mi s nimi polemizuje, lebo ich nechcem urážať. Ja, aj to, čo sa je povedané, sú možno vnútorné čestné úmysly. Ja to, teraz je to v tejto polohe, lebo ešte to není exponované realitou tejto krízy, ktorá je kríza, sa zákonite sama organizuje na to, aby neplatili zákony, aby sa proste robili zmetok. A kde neplatí nič. A treba povedať ešte, otvoriť ľuďom veľmi oči, že vlastne všetky tieto veci údajné koronavírusové a krízové, ktoré boli len nástrojom na vybudenie paniky, chaosu, lebo vtedy sa ľahko ovplyvňujú davy. Je tak? Presne tak.
Tak teraz je, otázka je taká, že sa nemôžu ľudia stretať, je stop akékoľvek spoločenského aktivizmu. Presne tak, a to niekomu nahráva. No, a to niekomu nahráva, ale samozrejme my, takí ľudia, ktorí národne cítia a s národným duchom žijú, tak my budeme hájiť záujmy Slovenska. To si naozaj vnútorne sám želám aj s mojim dnešným hosťom. Pozrite sa tú súhru za nami, toho krásneho parku, ktorý je udržovaný našim predstaviteľom Bratislava 3, ktorý sa skutočne stará o prírodu. Tak, máme na mysli pána Rudolfa Kuseho, áno, starostu mestskej časti Bratislava 3, ktorého touto cestou srdečne pozdravujeme a ako hrdý novomešťania mu ďakujeme za udržiavanie tohto parku. On je výnimka, by som povedal, tohto celkového globálneho systému. Je to človek zemitý, zrastený s touto zemou. Tak. Milí priatelia, v širších súvislostiach a v kontexte celkovej spoločenskej klímy sa budeme onedlho opäť rozprávať a tešíme sa na ďalšie stretnutia. Dovidenia. Tak, dovidenia.